Víťaz slovenského pohára uplynulú sobotu využil na rodinný deň. Na brehu Váhu sa v skoré popoludne schádzala jedna z najväčších rodín komárňanského športu. Komárňanský kajak kanoe klub, ktorý už roky neodmysliteľne patrí nielen ku Komárnu, ale aj k reprezentačnému športu našej krajiny, využil krátku prestávku medzi náročnými súťažami a nadchádzajúcou zimnou prípravou, aby sa stretla, ako oni hovoria, celá vodácka rodina. Dnešný deň je vlastne o nejakom takom voľnom dni, že sa zídeme a skrátka nemáme nejaké ciele, alebo skrátka, že proste vypneme, porozprávame sa, takže dnes je to skôr o zábave. A aký by to bol rodinný deň bez pohostenia? Tento raz to vzali do rúk oteckovia. Kotlisko gulášu sa za hangárom s člmi rodil od skorého rána. Množstvo ocenení nielen z domácich, ale aj celoslovenských, európskych či svetových súťaží vrátane olympiád odzrkadľujú pod Adrinu, ktorá sa deň čo deň opakuje či už na hladine Váhu alebo priamo za múrmi kajakárne. Na spoločnom stretnutí zároveň ocenili aj najlepších z mládežníckej liahne. 29 detí si zaslúžilo nielen igelitku s vecným darom, ale najmä ďalšiu motiváciu pre seba, ale aj pre tých ostatných. Ten klub sa rozrastá aj dlhodobo, že tu pôsobí, však už je to vlastne od čias ešte Attilu Saba, ktorý už v roku 1988 v Soule reprezentoval Československo ešte v tom čase na olympiáde, takže vlastne tu sa dlhodobo venujeme tomu športu a chvála Bohu, tie deti majú dlhodobo kam proste chodiť a nemôže byť každý majster sveta, takže tí, ktorí sem chodia, aby mali vlastne kde chodiť a tráviť ten čas. Snažíme sa vedenie klubu aj tréneri o to, aby tie deti veľakrát deformované vlastne spoločnosťou, aby sa tu naučili nejakým návykom a to je vlastne naša taká priorita, aby sme my aj tie deti viedli k tomu, že existuje nejaký režim a keď chceš niečo dosiahnuť, tak skrátka musíš niečo pre to spraviť. Takmer 140 členná základňa komárňanského kajak kanoe klubu má 7 stabilných trénerov a okrem toho v lete, keď sa chodí na vodu, k ním pribudnú ďalší tzv. Pomocní. Už 8-roční špunti sa učia v lete pádlovať, aby bez nechceného kúpania absolvovali zimnú prípravu. Potom na jar už ako 9-roční môžu na súťaž.